Dobrý večer. Tak ja už som to povedal na kamery vonku, mám také zmiešané pocity, lebo samozrejme jedna vec je bodový zisk na ihrisku veľmi dobrého mužstva s výborným trenérom. Tri body sa rátajú, ale zmiešané pocity mám z toho, akým spôsobom sme sa prezentovali a musím povedať na rovinu a absolútne úprimne, že dnes nevyhralo lepšie mužstvo. To bola Podbrezová, mala viac šancí, ktoré si vypracovala buď sama, alebo sme im darovali my a my môžeme byť rádi, že nás podržal brankár a odchádzame s troma bodmi. Je na nás vidieť, že sa s tou sérií pereme, že sa nevzdávame. Samozrejme, když si potom analyzujete ty zápasy, tak je tam vždycky nejaká vec, ktorá vám nedovolí, aby ste sa z té krizičky dostali. Takže my jsme dneska vstoupili velice dobře do toho zápasu. Musím říct, že první poločas jsme měli dobrý přechod. Dostali jsme se do střeleckých pozic, vynikající výkon na brankaře. Na můj vkus jsme tam měli v tom přechodu, jsme hráli hodně jakoby stranových přihrávek, možná, že to chtělo víc hrát jakoby kolmou hru. Poločase jsem viděl i přes tu únavu, která tam prostě je, a to jste viděli na výkonech některých hráčů, ale rvali se s tím kluci chtějí něco udělat. A samozřejmě furt jsem věřil tomu, že jsme schopni ten zápas otočit, ale klíčový moment byl samozřejmě Lacinej druhý gól. Co mě dneska těší nejvíc, tak to, že i v té situaci, v jaký jsme, že se tomu z toho nevzdalo a prostě chtělo s tím něco dělat a to je prostě pro mě obrovský motiv do další práce. A dneska není moc věcí, jako co se týká přístupu a těch standardních věcí klukům vyčíst, ale samozřejmě prostě dostáváme hodně gólů a góly nedostáváme a tam leží zakopaný pes a čeká nás práce, budeme pracovat a dneska gratuluji Žilině a budeme se připravovat na další zápas v Ružomberku. Majo, tak po 342 minútach sme ukončili strelecké suchoty a po mesiaci a pol aj tie víťazné suchoty, tak aké sú pocity? Čo mám povedať? No konečne, proste na obidve otázky alebo na obidve informácie, ktoré si povedal, môžem povedať iba, že konečne a verím, že to boli prerušené série, ktoré vlastne pôjdu už iba do pozitíva. Ako sa to dneska rodilo, ako si to videl na tom samotnom ihrisku? Tak treba uznať chlapsky, že tá Podbrezová si vypracovala viac šanci, že bola možno na ihrisku taká viac dominantnejšia, ale my sme sa podali dobrý obetavý výkon, hrali sme tímovo obetavo a dotiahli sme to do víťazného konca a získali sme tie 3 body, ktoré sme chceli, čiže môžeme byť spokojní. Dneska dvojgólový hrdina, nemôžem povedať, že nečakaný, pretože sa od teba očakávajú tie góly, tak ako si videl tie gólové situácie? Ako hovoríš, myslím si, že všetci, aj tréner, aj spoluhráči odo mňa tie góly očakávajú, ja ich od seba očakávam, čiže verím, že ich budem dávať stále viac a viac a doplnil som 2x16, to mám silné, viem, že ma tá lopta vie nájsť, tak som to premenil a verím, že takto to pôjde ďalej. Ty si spomínal, že proti Ružomberku by nám to nepadlo, možno ešte keby máme ďalší týždeň a dnes práve sa to vrátilo na tú našu stranu, doslova taký gól po podzem šťastný, ten druhý. Presne tak, s Ružomberkom by sme možno keby celý deň hráme, nedáme gól, ale teraz nám to ten futbal vrátil a možno sme trošku viac šťastia teraz mali my, čiže to je futbal a konečne sa aj k nám priklonilo to šťastie. To šťastie sme mali aj v závere, ale je tam taký veľký výkričník, že toto za stavu 0-2 by sme asi nemali dopustiť. Presne ako hovoríš, toto nemôže sa nám to stávať, proste takáto vec, že vyhráme 2-0 5 minút do konca a super ešte môže reálne vyrovnať. Našťastie James výborne zachránil, za to som mu tam už na ihrisku poďakoval a musíme sa týmto veciam určite vyvarovať. Poďme ale k tomu, že si dneska mal na rukave prvýklad premiérovo v lige kapitánskú pásku, tak priniesla tá šťastie? Možno aj tá trošku priniesla šťastie, ale všetci vieme, samozrejme aj ja viem, že pravý kapitán je Jano Minarík a za ním je ešte Tomáš Hubočan. Bola akurát taká situácia, že oni boli obidvaja chorí, čiže takto to vyšlo a samozrejme pre mňa to je veľká česť a som rád, že som tú kapitánsku pásku mohol mať na rukave. Motivácia v tabuľke sa pobiť o to tretie miesto, ale motivácia pre fanúšikov prísť na Trnavu? Presne tak, je to pre nás veľmi dôležité získať tieto 3 body, čo sme získali a myslím si, že v tej tabuľke je stále všetko otvorené. Myslím si a verím, že tú top 3 sa nám podarí ubodovať a verím, že nás aj teraz na Trnavu príde podporiť čo najviac divákov.